Hej, čau lidičky. Dneska vás zdravím u nového videa. Dneska tu máme rozbalovanie Kinder Joy vajíčok. Máme tu jedno, druhé a tretie. Dobre, sú tri. Stáli to €50, čo je podľa mňa akože dosť dobrá cena. Aj keď sme museli ísť do druhého, no ani nie do druhého mesta, lebo sme to našli v dedine. Lebo u nás v Moldave nad Bodvou to proste v meste nikde nemali. Chápete, aká to je logika? No, takže začneme. Toto, alebo toto vajíčko. Zatvorím si oči a vyberiem si treba toto vajíčko. Dobre, takže začneme. Kde si dáme na bok. No, toto vajíčko ma otravuje. Toho dáme nakoniec. Aby ste videli, že to má takéto otvory tu na. A keby ste tam nevedeli, čo tam je, sú tam toto presne. Vy to budete vidieť naopak, ale je to Stranger Things a budete to trošku vidieť v svetle, takže chill brosky. Toto je mňamka. Keď to je zlaté, tak to je mňamka. Dáme ku tomu to, aby sa nestratilo. Ja som sa malinkú chvíľu tu, idem vám ukázať, čo mám ešte ako zo Stranger Things. Mám ich iba 4, ale uvidíš sa. Dobre, už som späť. Je to v dron krabice. Proste my nemáme ani jednu krabicu doma. Počujete? Áno. Dobre, ináč ja ten seriál nepozerám, ale viem, že toto je môj najobľúbenejší. Toto je Lukas, keď sa nemýlim. Toto je Erika. Toto sú dvojičky. Toto je nejaká typka. Dobre, tak my už... Skúsim nejak poskladať, keď mi napíšte také do komentárov, aké postavičky som vyťahol. To je prvá postavička, neviem, či to je za cen, či je dobré. Pozriem sa tak na ňu, takú ešte nemám. Musím sa na to pozrieť, či ešte vnúka vališuje takéto tu. Je tu šnúrka, čo som ako žiadnom nevidel ešte. Otvoríme. Tu arabský... To nevidíte, to je problém, lebo tu je strašné veľké svetlo. Hneď o malinkú chvíľu som tu, idem saznúť žalúzie, aby ste čo videli. Dobre, ja som si to ešte tak skúsil, ale vôbec to nevidno, takže... Skúsim vám to aspoň tak priblížiť, aby ste videli. Nejaké to arabské, skúsim z ďalky, keď tak... Pozrite, a máme túto postavičku. Mohla by tu byť meno. To je na tašku. No kámo, na tašku to je, my to už máme spojené, takže nice. Dobre, to je 5. Tu si dáme všetky veci a ideme na posledné. Samozrejme zase takto otvoríme. Tu je samozrejme na zlatom jedlo. A tu je takto vedľa. Mix tady, tu máte aj otáznik, vidíte? Keď to skladám, počkajte. Také to mám. Nice, kámo.
posledné. Toto je pre nás dôležitejšie. To si zobrňa. Kto chce na duplu, nech si kľudne zobere, napíšte iba do komentárov. Ja vám to ešte ukážem. Ja to mám na ruku. Bum. Takže dneska sme ulovili dve takéto isté. A jednu takúto. Táto je podľa mňa oveľa lepšia než táto, takže ako -1. Ale do našej zbierky sa už pomaly všetci zbierajú. Takže vás zdravím a u nového videa o taký týždeň, 2 sa vidíme. Tak čus.